Teleportation. Klobása. Tampóny. Pán Bagman a pán Crouch neúnavne pracovali niekoľko uplynulých mesiacov na prípravách trojčajorodinského turnaja, pokračoval Dumbledore. A budú spolu so mnou, profesorom Karkarovom a madam Maxime zasadať v porote, ktorá bude posudzovať úsilie reprezentantov. Woohoo! Beches. Dvere. Zuzanka a jej ďalšie príhody. Rýchlo, Zuzanka! Pozri, aké mračná sa zbiehajú! Aj vietor začína fúkať, povedala mama. Ejha, z toho bude búrka! Znepokojilo sa dievčatko. Poď nám rýchlo pomôcť, Matej, lebo to nestihneme všetko odnášať. Keď si sa skryl? Kde? Mami, Matej sa stratil. Ideme, už je čas ísť na stanicu, povedal ocko. Do skorého videnia a šťastnú cestu, kričala Zuzanka celou rukou, ktorá jej mávala z okna auta. The end! Dead potatoes. Tu. Náš čelár.